Prajem pekný a slnečný deň, milí priatelia. Som astrolog Pavol Petia. Dnes máme 6. júl 2024, 9 hodín 39 minút a my sa v tejto nahrávke pozrieme nielen na dnešný deň, ale aj na tie ďalšie. Jupiter je výrazne vo veľmi dobrej kondícii, takže radosť z ciest, radosť z komunikácie je tu zvýraznená a je dobré nesedieť doma, je naozaj na mieste výjsť do ulic alebo do miest, ktoré by sme chceli spoznávať a radovať sa z nového. Mars s Uránom v znamení Býka sú taký trošku zvláštny, pretože na jednej strane Urán má veľmi dobrý vzťah s Lunou a Venušou, takže to nové je fajn, je príjemné. Mars takisto veľmi dobre komunikuje so Saturnom, takže tá zodpovednosť tam je. Ja som napriek tomu zažil ráno takú hrozbu od taxikára, ktorý sa vyrútil na mňa a musel som trúbiť, musel som sa uhnúť rýchlo, aby to on vôbec zvládol. A aby nenastala povedzme nejaká čelná zrážka alebo nejaký iný podobný problém. Urán s Marsom momentálne, ešte aj s Jupiterom, sú šťastlivé planéty v týchto chvíľach, preto je lepšie o tom hovoriť. Je lepšie to popísať, aby ste boli aj vy, povedzme, upozornení, varovaní, aby k ničomu zlému nedošlo. A Venuša, ktorá je taká trošičku so znamením barana. Venuša je v znamení raka, ale komunikuje so znamením barana pomerne neochotne a odtiaľ môžu byť povedzme chyby, straty finančné. Takže kto je tak trošku uvedomelý a kto si dá poradiť, tak tomu sa nič nestane, aspoň nevidím to tak, ale kto bude skutočne zbesilo, bez rozmýšľania jednať, že chce len to stihnúť a chce dosiahnuť to alebo tamto, tak to už nemusí úplne byť v poriadku. No, Mars v znamení Býka hovorí aj dosť o pôžitkoch, takže môžete si dopriať v týchto dňoch aj rôzne ochutnávanie jedál alebo aj tie cesty na chalúpy, cesty na tie domčeky rodinné a tak ďalej. Takže toto sa mi páči. Merkur v znamení leva je trošku taký zarazený s tým, čo sa deje, pretože mnohí nemajú kamarátov, mnohí sedia za počítačmi, mnohí sú zarazení tak ako ja, že taxikár ma ohrozil, čo tým ľuďom nedochádza, že to nemá tak byť a tak ďalej. Takže ten Merkur si klope na čelo, že nie, už dosť. A to si myslím, že je dobre povedať. Merkur je v opozícii s Plutom, takže on hovorí a kričí, aby k niečomu zlému nedochádzalo. Takže treba urobiť kompromis a nebyť ustráchaný, ale zase mať všetkých 5 pohromade, jak sa hovorí. Dobre. Aj ďalšie dni budú fantastické. Jupiter 7. ale aj 8. je veľmi dobre naladený na tie cesty. Jupiter 8. to je pondelok,
bude mať veľmi dobrý vzťah s Lunou, Merkúrom a ešte aj s inými znameniami, takže je to fakt veľmi dobrý okamih na či už na stretávanie sa alebo na ten relax, oddych. 9. júl je Luna neposedná, nespokojná v znamení leva, takže nie všetko úplne bude vychádzať a skôr tam budú také rôzne rozčarovania a nechuť niečo robiť. Takže tak, ale naopak toho 9. júla je slnko harmonické a približuje sa k Venuši. Tam je dobrá komunikácia medzi nimi, takže rodinné záležitosti by zase nemuseli až tak zle dopadnúť, len pozor na jedlá, aby neboli povedzme nejaké závadné a zase aby dbajte aj na to, aby tá nálada bola v poriadku a deti tu môžu robiť viac problémov, pretože keď budú neposedné alebo mrzuté, tak dokážu pokaziť aj ten šťastlivý Jupiter, ktorý vy si poviete, ale veď tým deťom alebo sme dali povedzme dovolenku, dopriali sme to, dopriali tamto a oni si to nevážia, oni sú tu zlé alebo sú nervózne. Takže toho 9. júla hrozí rozladenie v rodinách a rozladenie kvôli možno nejakým jednotlivcom, ktorí si chcú užívať svoje a sú nejakí nespokojní. Takže ten 9. je taký zvláštny. 10. júl, veľmi podobný, pretože Luna už prechádza do znamenia Panny, tam už uvažuje skôr vecne, skôr chladnejším spôsobom a takisto môže mať nejaké výhrady voči dovolenke. Tu sa už skôr ukazuje aj na zdravotnú záťaž, takže asi bude treba viac byť taký zodpovednejší voči deťom, že či im chutilo jedlo, že či sa necítia nejakí chorí a tak ďalej. Takže tu si treba to ustrážiť. 11. júl je veľmi dobrý, pretože Luna je síce v znamení Panny, odkiaľ má skôr tú prízemskú náladu, ale má veľmi dobrý vzťah so Slnkom, s Marsom, ale aj so Škorpiónom. Takže aktivity vtedy sú vydarené a myslím si, že aj viac tak zorganizované by mali byť. Takže tie detaily okolo detí, že či sa hrajú dobre, či je všetko v poriadku, si myslím, že by to mohlo hrať do karát všetkým zodpovedným. Takže tak, 12. júl máme už Lunu v znamení Váh, veľmi dobre komunikuje s okolitými planétami, takže veselosť, radosť, stretávky priateľského typu, ale aj rodín. Takže vtedy odporúčam. Skutočne 12. júl je veľmi dobrý na stretávanie sa s ľuďmi. 13. veľmi dobre Luna komunikuje aj s Jupiterom, s Merkurom, komunikácia excelentná. Trošku problém so záujmami alebo s tou nechuťou, pretože Luna je nepriaznivá so Slnkom a tam sa už môže ukázať či už únava alebo istá nechuť niečo riešiť, niečo robiť. Takže je tam rozdiel medzi
medzi tou chuťou, čo mám urobiť, čo nemám, čo chcú iní, čo chcem ja. Takže to bude treba zladiť. 14. júl je popredkávaný množstvom energie. Luna končí v znamení váh a je doslova protivná s okolitými planétami. Nedobre komunikuje, nielen, že je tam osobná nechuť, nielen, že tam môžu vznikať aj rodinné problémy, pretože Slnko s Lunou sú totálne proste protivné. Luna s Plutom takisto, takže tam sa môžu ukončovať isté vzťahy, môžu sa naštrbiť dobré vzťahy. Takže pozor na prehnanosť. A ešte pozrieme 15. júl. A 15. júl je Luna v znamení Škorpióna vo veľmi blbom vzťahu, naozaj vo vyhrotenom vzťahu s Venušou, takže to sú dozvuky tých vzťahov. Takže pozor na tú zbrklosť, na to, že chcem všetko, chcem to stihnúť, chcem rýchlo, pretože na opačnej strane oproti sú ľudia a oni majú svoje predstavy, takže treba to zladiť a treba riešiť veci normálnou cestou a nie s besilou. Takže tá nahrávka patrí práve k tomu, aby ste si vychutnali pekné dni, slnečné dni, ale s kľudom a s prehľadom. Takže želám vám pekné dni. No a kto by potreboval nejakú radu na najbližšie obdobie, tak som tu a určite vám rád poradím. OK, želám vám pekné a slnečné dni.